Ja nemôžem. Však on nemá ručnú zatiahnutú. Stratil ruky. Karol, hore sa dám. No. Daj do piči, čo je? Nevrčí to? A všetci tu to nepoďme. Ručná. Je to vidno tam vôbec? Daj zo spiatočky do jednotky a drží ma jednotku. Poď. Ti jebe. To není ono, držte ma. To není ono, držte ma. Do piče, to tam je. Jebe. Poďme sem, všetci. Tak ma držte, ne? Poďme, káni. Chlapci, hej, poďme. Mierne do kopca. Chyťte ho. Chyťte ho, nech sa to udrží. On je ťažký, 2-2, kurva, nevadí. Držte ma. Poďme. Teraz ho vypni ho. Jebe. Vypni ho. Toto pôjde do kroniky. Čolo. Vlastne zajtra objednaj gumy. Super, jak na Silvestra, že bím. Karol správu na guzy. Toto čo Čo je toto? Hej. Guma, kámo. To sú obe gumy.